V 92. na Štúrovej v domu prišlo v Malackách k veľkému zlomu. Zišlo sa tu pár rodín, dali do toho srdiečko, vzniklo združenie Svitanie, kde svieti iba slniečko. ZPMP vzniklo hlavne pre tie naše deti. Život majú ťažký, nech im slniečko na cestu svieti. Na stretnutia chodili rodičia a deti so sebou brali, oni sa tu radili a deti sa tu hrali. Všetko bolo v plienkach, riešilo sa za pochodu, bolo veľa problémov, no výbor našiel skoro vždy zhodu. Okrem práce bolo treba nájsť čas na relax a zábavu. Na všetkých akciách niesli naše deti tú pomyselnú zástavu. Boli rôzne pobyty, napríklad Tatry, Biela skala, Kremnica. V kronike sú z toho fotky, až naskočí vám zimnica. Slávili sme dni detí, aj mikulášske večierky, vystupovali tu naše deti, Vega a aj Sikorky. Benefičné koncerty sú jedna veľká kapitola. Pri vystúpeniach hviezd a našich detí to úroveň veľká bola. To, že je to 20 rokov, je vidieť. Čas rýchle letí. Najviac je to vidieť na tom, že vyrástli nám deti. Je na mieste poďakovať rodičom, priateľom a súrodencom našich detí. Je to veľká komunita, kde dobrý nápad rýchlo vznieti. Ďakujeme, že ste prišli osláviť to s nami. Naše veľké želanie je, nech sme všetci zdraví. Ďakujem.